keď začuje sirénu, neprepadne problému. Ak máš problém, volaj Samák. Pomôže ti jasná správa. Unimu z cesty, sprav tu miesto pre hasiča sama. On napraví to, veď dobre vieš. Sam je hrdina náš. Požiarník Sam. Záchranársky pes. Nechápem, na čo im je pes na požiarnej stanici. Iba čuchá, pletie sa pod nohy a šteká na mňa, keď si klepkám. Radar nie je obyčajný pes. Je to záchranársky pes, ocko. Záchranársky pes? Je to iba domáci maznáčik Mandy. Dokáže pes rozložiť požiarnú hadicu, vyliezť na rebrík alebo zachraňovať ľudí špeciálnymi nástrojmi? Ak je radar záchranársky pes, zjem toto špinavé tričko. Nie, ide rovno do práčky, Mike Flat. Smrdí. Mýliš sa, ocko. Naozaj je záchranársky pes. Dokážem ti to. Uvidíš. Pánstvo, pozor! Vybavenie kontrolujeme, aby sme sa uistili, že nemá žiadnu vadu. Skúšam stoličkový výťah. Potlač ma, Penny. No, mali by sme ho odskúšať na schodoch, Cridlington. To je určite Mike. Prišiel opraviť odtok v kuchyni. Práve preto musia byť pacienti poriadne pripútaní. Penny, pomôž mi. Pomoc! Pomoc! Mandy, čo sa stalo? Ahoj, Radar. Vidíš, ocko? Radar je záchranársky pes. Prišiel, keď som volala o pomoc. Mandy, to naozaj nie je smiešné. Ani to nič nevysvetľuje. Ideme, Elvis. Sam, je Radar naozaj záchranársky pes? Samozrejme, Mandy. Ale ako ťa môže pes zachrániť? Radar má úžasný čuch, Mandy, takže kadečo vyňuchá. Naozaj? Ďakujem, Sam. Čo to do nej vošlo? Čo je to chop suey, Bronwyn? Nie chop suey, Dillis, ale feng shui. Čínske umenie máme presúvať nábytok tak, aby miestnosťou prúdila dobrá energia. Potrebuje supermarket dobrú energiu? Máš pravdu, Dillis. Pozriem sa na to, ale najprv musíme počkať, kým Mike príde opraviť schody. O nie, bude musieť presunúť aj mrazničku. Je tu kvôli nej zlá energia. Ó, nie. Naozaj? Mám upchaté umývadlo, mám niečo v odpade. Mám upchaté umývadlo a bolí ma to. Pánstvo, pozor! Čo to tu predvádzate? Inštalatér Mike Flat, pane! Prišiel uvoľniť odpad, pane! A ja Majkovi pomáham, pane. Môžete teda prestať spievať a tancovať a pokračovať v práci? Áno, pane! Ahoj, Mandy. Prišla si za ockom? Nie, najprv musíme nájsť Radara. Aha, tu je. Ahoj, Radar. Čo máte za ľubom? Mandy chce dokázať, že Radar má skvelý čuch. Vymyslela som špeciálny tréning s ockovým špinavým tričkom. To cítim aj ja. Nájdi ocka. Ahoj, Mandy. Kde je ocko? Opravil odpad a teraz pracuje na niečom inom.
Oh. Oh. Ah. Počkaj, radár! Radar niečo zacítil. Skôr, než sa pustíš do schodov do pivnice, Mike, mohol by si posunúť mrazničku? Nejde z nej dobrá energia. Energia? To som ešte nepočul. Je to z umenia Chopsuj, Mike. Bronwyn je naň expertka. Presne tak. Preto ideme preorganizovať supermarket. Poďme na to. No tak. Pomoc! Mike, rozmýšľam, či radar naozaj vie, kam ide. Asi je hladný. Ako ja. Ocko, mala si pravdu. Radar nie je záchranársky pes. Poď, vezmeme ho naspäť do požiarnej stanice. Ticho, hlúpučký pes. Počkaj, Mandy. Niečo počujem. Nebuď hlúpy. To je ockovo auto. Pomoc! Pomoc! Ocko! Ocko, čo sa ti stalo? Si v poriadku? Zavolám požiarníkovi Samovi. Mike Flat mal nehodu. Uviazol v kaviarni. Nehoda. V kaviarni uviazol človek. Mali by sme zavolať sestru Fladovú. Budeme potrebovať lekársku pomoc. Rozumiem, Sam. Vydrž, Mike. O chvíľu ťa stadiaľ vytiahneme. Pomoc! Pomoc! Opatrne, Sam, nehýb s ním. Nemôžeme s ním hýbať, ak má poranený chrbát. Priniesol som stoličkový výťah sám. Nemôžeme ho použiť, Elvis. Nie sú tu schody. Budeme potrebovať nosidlá. O, nosidlá, rozumiem. To je ono. Zlomenina na ruke nevyzerá tak zle. Čoskoro bude zdravý ako rybička. Pozri, kto ťa prišiel pozrieť, ocko. Dajte so mňa toho hlúpeho psa preč! Hlúpeho záchranárskeho psa, ocko. No, dobre. Radar je záchranársky pes. Mala si pravdu, Mandy. Je to dobrý pes, o áno, je to dobrý pes, o áno, je to dobrý pes, o áno, je to dobrý, dobrý pes. Vyrobilo štúdio Magic Voice.
Sledujte viac tam, kde zábava nikdy nekončí. Play TV. Všetci tancujú pizza dance. Tanečné kroky ovláda už takmer každý. Deti, rodičia, starí rodičia, dokonca aj niektoré zvieratá. Pravdou je, že dobrou pizzou nepohrdne nikto. Šunková, vegetariánska, Havaj. Pizza dance? Práve som si povedal, že by som si pizzu dal. Moja sestra povedala, že by si tiež pizzu dala. Tak sa poďme naučiť, ako pizzu urobiť. Daj do misky múku, olej, droždie, vodu, soľ. Všetko spolu zmiešaj, na nič si nezabudaj.